sivuki korera. Je tu 5. diel série EduPeč s jedným. Témou dnešnej lekcie bude rozdiel medzi domácou úlohou a pridelenou domácou úlohou. Ukážeme si tiež najjednoduchší spôsob jej zadávania. Ako vždy na úvod opakovanie, snažte sa, aby ste nemali žiadne správy a všetko sa točí okolo tohto menu. Úlohy, písomky. Jeden klik a máte prehľad o všetkom. Využíva to iba štvrtina žiakov. To je, by som povedal, že hanebné. Pretože tu máme prehľad všetkého, čo treba. Máme tu iba tie úlohy s datumom vybavenia, ktoré treba. Samozrejme, to platí iba vtedy, keď používam to tlačidlo vybavené. Mám tu ešte úlohy po termíne, ty si tam nechávam. Ak sa to splní, tak kliknem sem na tlačidlo vybavené a bude to OK. Vybavené je môj kamarát. No a teraz k téme dnešnej lekcie. Opäť to bude reálna lekcia. Tak máme tu matematiku. Pozrieme si, čo nás čaká podľa plánu. Opäť upozorňujem, je dobré si to zatvárať. Tie témy, tie tematické celky, ktoré už nepotrebujem. Použijem túto tému a idem pridať domácu úlohu. Kliknem na tú šipku. Pridelená domáca úloha. Najnúžším spôsobom, ako zadať domácu úlohu, je to priamo do tohto políčka. Vhodná je táto oblasť iba na také domáce úlohy, kde tú spätnú väzbu získam inak. Keď sem zadám text vypracovať domácu úlohu na 100% naučenosti, na Smartbooks. Vidím, že to poličko je pomerne malé a máme tu predvolenú možnosť nasledujúca hodina. Dávam to utorok, nasledujúca hodina je streda. Keď to mám malé poličko, môžem kliknúť na tieto tri bodky a vidíme, že vlastne tú domácu úlohu zadávame do popisu domácej úlohy. A tu sa zrazu zmenilo to, že to bolo určené na nasledujúcu hodinu. Dáva to do 1. apríla. Čo možno, že aj je nasledujúca hodina. Dávam to 31. Áno, tak je to v poriadku. A keby som dal, že nasledujúcu hodinu, malo by to byť to isté. Takže vypracovať domácu úlohu na 100% naučenosti na Smartbooks. Jediný program, ktorý dokáže naučiť matematiku, pretože mení čísla. Keby som to dal takto, tak tá domáca úloha sa objaví na nasledujúcu hodinu. Ukážeme si to. Keď si dáme ten prehľad písomky skúšania, tak nám to dalo na 1. apríla. Lenže ja to chcem ešte na 31. Tak musím tú úlohu upraviť. Dám editovať pridelenie materiálu a toto zmením na 31. Mám tu zelenou farbou, zeleným pozadím vyznačené dni, keď mám príslušnú hodinu. Vidíme, že 12. 13. to nebolo, pretože sa začala korona, tie sú biele.
Takže chcem to na takýto dátum. Hotovo. A teraz keď si pozriem ten modul písomky skúšania, mám to na 31.3., čo som chcel. Môžem si teraz pozrieť, ako to vyzerá v triednej knihe. Vidím, že tu mám domáca úloha. Čo by sa stalo, keby som tú domácu úlohu dal na iný termín? Tak skúsim to ešte raz. Pridelená domáca úloha. Opäť dám taký istý text. Idem zmeniť teraz čas. Už idem na 1. apríl. Súhlasím s tým. Dám hotovo. A vidím, že tu mám pridelená domáca úloha. Keď sa mi niekde objaví text domáca úloha, to znamená domáca úloha, ktorá má byť vypracovaná na túto hodinu. To znamená 31.3. Keď sa objaví nápis pridelená domáca úloha, to nám určuje, že v ten deň sme domácu úlohu zadali a na aký termín sme tú domácu úlohu zadali, to vidíme tu. Na stredu 1.4. A keď sa pozrieme na tú stredu, tak vidíme, že tu máme teraz text domáca úloha, pretože toto nám určuje, že v tento deň má byť tá domáca úloha hotová. A teraz tu máme obyčajnú šipku, nie obyčajnú, opačnú šipku. To nám určuje, že tú úlohu sme zadali už 31.3. To je rozdiel teda medzi domácou úlohou a pridelenou domácou úlohou. Domáca úloha je úloha, ktorá má byť vypracovaná v daný deň, a pridelená domáca úloha, že v tento deň bola pridelená úloha na iný termín. No a ešte skôr ako to ukončím, nikdy nezadávajte domácu úlohu cez obyčajnú správu, pretože ak to urobíte, tá domáca úloha sa neobjaví v tom kalendári, dá sa povedať, písomky skúšania. Nebude tu. Bude iba medzi správami. A tým sa stratí hlavná výhoda EduPage, ktorú využíva, ako som povedal, iba štvrtina žiakov. Minúty prehľadávajú správy, aby našli domácu úlohu. A pritom tuto majú úplne prehľadne, jedným klikom.